Dobrý deň, aj aj vodnárov vítam pri tomto videu na 3. štvrťrok roku 2026. Pozrieme sa na oblasť zdravia na mesiace júl, august a september. Takže začneme júlom, milí vodnári. Pozrieme zdravíčko. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Takže júl, čo sa týka zdravia, je v poriadku, len koniec mesiaca máte preťaženú psychiku, treba sa čistiť. No, čo sa týka augusta, máte tu nejaké stretnutie v cudzine, čiže asi pôjdete na nejakú dovolenku, veľmi vám to dobre dopadne. A čo sa týka zdravia, máte stabilné zdravie, lebo sú tu tie vzťahy, ktoré vám zasahujú. A čo sa týka septembra, tam ste nejaký rozhádzaný alebo rozhádzaná vo vzťahoch, neviete na čom ste, to vám zasahuje do zdravotnej oblasti, pozor na gynekologické orgány a vyriešiť si treba konflikty, prípadne nedorozumenia, ktoré vznikajú. Milí vodnári, pozrime sa na oblasť kariéry a práce 3. štvrťrok roku 2026. Takže ideme na júl. Pozrieme august a september. Kariéra. No v práci sa vám darí. To, po čom túžite, čo už dlhodobo plánujete, nastávajú zmeny. Dokonca koncom mesiaca júl môže byť aj zmena práce alebo nejaká plodná spolupráca. Čo sa týka augusta, je tam obchod, kde bude možnosť ziskov menších peňazí viacero a sú tam korektné vzťahy v práci, harmonické. A čo sa týka septembra, naplnenie túžob a mimoriadne rozmnoženie peňazí. To znamená, v práci, ktorú vykonávate, dostanete odmeny alebo vyslovene si vás všimnú. Zmeny sú tu. Je tu veľa mladých ľudí, mimoriadne zmeny. Čiže v práci sa vám darí, v láske trošku menej, ale to nevadí. Pozrieme sa na oblasť zdravie. Zdravie je trošku, si treba dávať pozor, v práci sa vám darí a pozrieme teraz na lásku a vzťahy, milí vodnári. Ideme na august. A september 2026. Láska a vzťahy. Je tu nejaká žiadlivosť vo vzťahoch a nejakého vzťahu sa vzdávate. Je to proti vášmu presvedčeniu osudu. Je tu niečo, čo nefunguje alebo čo ste si mysleli, že bude z toho niečo. Čo sa týka augusta, tam sú hlavne ženy vo vzťahoch naplnené a je tam úspech vo vzťahu, naplnenie túžob a september vám konečne vychádza harmonický, je tu nejaký darček z lásky, mimoriadna láska, ktorá len príde, ktorá zahrmí a príde nečakane. Ja vám želám krásny 3. štvrťrok roku 2026, milí vodnári, nech sa vám darí. Keď sa vám toto videjko páčilo, poprosím o zdieľanie, o like, prípadne odber môjho kanála onlineveštenie.sk. Ďakujem.